Ja stále, kolegovia, nemôžem uveriť o tom, o čom sa vlastne rozprávame. 10 Rusov, 4 Bielorusi, ktorí dostali pracovné víza v Maďarsku, ktorí tam majú ísť pracovať, ktorí tam majú vytvárať hodnoty, ktorí tam majú platiť dane. Kvôli tomu žiadate Maďarsko potrestať, vstúpiť do jeho suverénneho rozhodnutia, nerešpektovať demokratickú vôľu maďarských občanov, dokonca zaviesť v Maďarsku hraničné kontroly, či mu odňať hlasovacie práva na Európskej rade. Je toto vôbec mysliteľné? A hovoria nám to tí istí europoslanci, ktorí tu v pléne bez hanby hlasujú za to, aby sme nelegálnu imigráciu zmenili na tzv. Irregulérnu. To znamená, aby sme zlegalizovali nelegálnych imigrantov, ktorí keď prichádzajú k hránam Európy, používajú násilie, aby sa sem dostali, zahadzujú svoje doklady, nič o nich nevieme, nevieme, či v Európe nebudú páchať násilnosti, znásilňovať ženy, páchať teroristické útoky, ale mnohí z týchto europoslancov, ktorí volajú po potrestaní Maďarska za umožnenie týchto víz, hovoria otvorene, že títo imigranti vraj hrozbu nepredstavujú. Tak si to jednoducho nejak v tých hlavách upracte, pretože toto je len snaha potrestať Maďarsko za to, že nerešpektuje vaše vlastné totalitné praktiky.